Beh je o pocite slobody. Aké odvážne je bežať na pomoc iným. Tým, ktorí chcú byť slobodní od hladu, získať vzdelanie a nádej. Svojím štartovným zabezpečíš jedlo v škole pre jedno dieťa na celý školský rok. A tak tvoj malý skutok odštartuje cestu jedla, ktorá mení životy v celých komunitách najchudobnejších krajín sveta. Lebo práve takéto malé skutky menia svet.